Dobre, tak mi len dajte signál. Čele, kosa. Kto toto vymyslel vonku? Ide o to, že my nevieme... Tykavky, to je čo? Áno. Čo sú tykavky? No však sa pozrite na seba. A neviem, čo sú tykavky. Tak neviem sa na seba pozrieť. No dobre, tak poďme ďalej, no. Dobre, tak tykavky poviete potom. Dobre, v každom prípade ide o to, že by ho... ktoré by zahŕňalo krytie vojenských výdavkov Ukrajiny na nasledujúce roky. Nehľadám... Pán poslanec, pán premiér... Ani na to, že Prepáčte, pán premiér, len stojí za vami, pán... Pán Matovič, môžem vás poprosiť, aby ste išli ďalej od pána predsedu vlády? Nie je úplne slušné stáť za chrbtom človeku, tak vás poprosím, aby ste opustili miesto. Pán poslanec Matovič, prosím, rešpektujme osobný priestor pána premiéra. Netlač sa k tomu. Prečo bolo Fica? Dosť bolo Fica. Dosť bolo vás. Je to môj názor. Aj tam, keď sa postavil. Je to môj názor. Netlač sa na mňa, dobre? Netlačím sa. Ale však akože tá nedera je rovnaká, však sa odtiahnite. Vy sa nehambíte? Mafia na Gašpara, idete mu teraz sem schváliť, pozmeňovať. Sa nehambíte? A vy sa nehambíte? Normálne, že amnestiu za zločiny? Dobre, pán poslanec Matovič, keďže máme tu verejnosť, máme tu zahraničnú návštevu, ja tu naozaj nechcem, aby tu bol nejaký fyzický kontakt počas hodiny otázok. Pán Matovič, môžem vás poprosiť, opustite, ja sa vám spýtam, pán poslanec Matovič, sa vás normálne pýtam, opustíte priestor? Keď odíde on, odídeme aj my. Povedal pán Matovič, že keď pôjdeme preč, odídeme. Dobre, tak idem teda poprvý raz. Pán premiér, môžete pokračovať, prosím. ...5 minút, čo mám teraz nárok ako odpoveď na tú druhú otázku. Ďakujem pekne. Ďakujem. Koľko eur platíš mesačne každej matke? No tak toto nebudem zverejňovať, ale je to toľko, aby pohodlne mohli vyžiť. Dávaš im len to výživné, alebo... Ešte... No, dávam im výživné, ale väčšinou sa stane, že potrebujú zaplatiť ešte nejaké školné veci, alebo potrebujú nejaký výlet, idú decka, alebo nejaké oblečenie, tak to vždy prispiejem. No, viem, že ty platíš deťom aj školy, krúžky, áno. Tu na mladej pani Saške kone, čiže to nie je len o tom výživnom. Áno, tak našťastie ostatné deti chodia do kurzu pletenia a vyšívania, takže to je celkom lacné. Čiže tá najstaršia Saška, ktorá tu sedí a nedá mi to nepodripnúť, je asi aj najdrahšia. Asi áno. Čo sa týka toho koníčka. Hej, ten koníček je veľmi drahý, ale sú tam výsledky a to ma teší. Jednak reprezentuje veľmi pekne Slovensko, chodí po západnej Európe a zbierate zlaté medaily pre Slovensko, čo je fajn. Takže trápilo by ma to, keby to boli vyhodené peniaze. Dobre. Ale už keď sme pri tom výživnom, môžu kľudne napočítať všetci títo závislivci, koľko je tých detí, koľko je matiek, koľko platím za letenky, koľko platím za všetko. Ešte stále to bude pod 1 000 000 eur. Áno, uvedomte si, že stále a zarobím 2. Každý rok. Môžeme ďalej. Kde má 100 eur do zajtra požičať? Alebo do zajtra. Čo je ty čurák? Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty? Čo robíš, Hento? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? On to hodil. On to hodil, ty komu, dobre? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Tento kšeftár. Komu hovoríš idiot, ty krava? Komu hovoríš, čo ma tu biješ? Čo do mňa búcháš, ty krava? Toto sú oni. Ty si aspoň kravatu kúp normálnu. To je tá kuderka, čo mi trvala papier. Vidíte, poznáte ju? Toto je ďalšia premotivovaná, prišla ma natáčať. Neobťažuj ma, čo si? Si uchylná, alebo čo? Čo tu po mne ideš, ha?
sa tu netlač na mňa, ty chudera. Ty vieš, čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej? Ty si chudera, však jasné, že si chudera. Však sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa. Čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov. Mafie sa správaj, k nej sa správaj, dobre? Čo to škubeš? Sofa sprostá, ťahaj do keľu, dobre? Počúvaj, ty mafoš, skončíš v base tak či tak, mafiánsky hajzel. Ty čo si taká nadržaná? Čo si taká nadržená? Čo to škubeš? Čo ti to urobilo? Buderka sprostá. Nie ješ v base, ty chor odporný. A ty čo si taká nadržaná? Čo je? No daj mi. Si blázon. Áno? Si blázon. Si eštebák posratý, ty mi tu budeš hovoriť o bláznovitý. Eštebák, čo to chceš kradnúť? Si blázon. Eštebák. Si blázon. Eštebák. Si blázon. Eštebák. Si blázon. Privatizér, zlodej. Udri si ty. Ty si, no buchni si. Privatizérsky zlodej si. Mafiánsky bastard, nič iné si. Pán Sulík, viete, čo je v politike tá najväčšia veľkosť? Že my si môžeme dať robiť, ale nesmieme si tak zabuchnúť dvere, aby sme si raz nedali kávu. My sme zodpovední a sme viac zodpovednejšie, ako by sa v situácii, keď sme nedostali napríklad liekovú agentúru a plno iných vecí si plníme. Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Do politiky som išiel, aby blesky išli do mňa. Žiaden organizmus sa nemôže vyvíjať a deštruuje sa, pokiaľ tam nie je aj nejaký iný názor. Najlepší odkaz pre týchto ľudí, ktorí majú takú diagnózu, že dostanú modrú knižku, je, že sa im usmieť. Aj včera ich išlo preto rozdrapiť, nezorganizovali tlačovú osobu. Chce to, aby si vyhrnuli ruky všetci ústavní činitelia. No ale voľte mňa, keď budem mať moc jak Viktor Orbán, tak vám ukážem. Ja už Boha prosím, nech sa myslenie tohto národa začne meniť, lebo to zle dopadne. Prestaňte blikať viečkami. Ostal som v šoku. Zodpovednosť politikov je prehltávať. Pozrite, ako sa to vybujnelo. Ale ja to prehltávam. Je to otázka pre ústavných právnikov, ale ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Tak každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Niekedy nástroj svetí prostriedky. Pozrite sa, ak je poslanec stíhaný za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok, myslím si, že ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Nedá mi povedať, v predvolebnej kampane boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska jedia horálku a nosia tričko. A vláda nestojí a nepadá na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale žiaden iPad nenahradí obyčajnú knižku. Nikdy.